Požitavské kultúrne slávnosti, ktoré sa konali 30. júna, priniesli do Dolného Ohaja vzácnych hostí. Ubytovala sa tu folklórna skupina Pirinský Magia a mužská spevácka skupina Prosveta z obce Marikostinovo z Bulharska. Milovník kultúry, etnológ a známy historik Miroslav Bartoš využil ich prítomnosť na malý, súkromný koncert predvečer konania slávnosti vo svojej rodnej obci v Dolnom Ohaji. V miestnom kultúrnom dome sme teda dostali ochutnávku aj z máňanských folklórnych slávností, ale hlavne sme sa na chvíľku mohli cítiť v inej krajine. V našej obci v penzióne prespáva folklórny súbor a mužská spevácka skupina z Bulharska. Tak s bratmi Bartošovcami sme vymysleli, že teda nech sa sobotu večer nenudia a že vystúpia aj pred Dolnohajčanov. Ja len dúfam, že v tejto horúčave prídu si ich pozrieť. No horúčava bude aj zajtra, takže je to veľa lepšie dneska pred večerom si ich pozrieť. Asi áno. Koľko členov folklórneho súboru príde? Myslím, že ich okolo 26 až všetci prišli a bolo slúbené, že prídu aj zástupci veľvyslanectva Bulharskej republiky, tak uvidíme. No a čo tu máte nového v Dolnom Ohaji? Skončil sa školský rok, detičky mali dobré vysvedčenie? Rozlúčili sme sa s detičkami z materskej školy, ktorí od septembra nastúpia už svoje povinnosti v škole, aj s deviatakmi, ktorí už sa rozbehnú do tých stredných škôl, ktoré si vybrali. Myslím, že mali veľmi pekný program pripravený aj pre rodičov, aj pre starých rodičov, takže s tými sme sa rozlúčili a nech si 2 mesiace oddychnú, aby načerpali sily do ďalšieho školského roku. Čo sa tu bude diať počas leta? Tak neodmysliteľný, už asi tradičný ohajský kenderáž, dúfam, že bez búrky, aj keď toto obdobie je také, aké je. 6. júla, kde privítame hlavného účinkujúceho skupinu Dora, takže majú sa diváci na čo tešiť. Chystáme jeden výlet pre tieto naše dôchodkyne z jednoty dôchodcov aj zo zväzu ťažko postihnutých z výboru za odmenu, lebo vždy nám po všetkom pomáhajú. Povedzme si, že aj teraz pripravovali večeru pre všetkých. Áno, aj teraz pripravili občerstvenie večeru po vystúpení pre tento bulharský súbor a chceme ich zobrať trošku do Terchovej, aby videli tú Terchovú mimo už toho ich vyťaženého obdobia Terchovčanov, takže ku koncu augusta. To je taká tá tvoja srdcová oblasť? To je áno, taká, tam mám aj priateľov veľa, chcem ich tam teda zobrať, aby to videli, aj možno malú túru Janošíkových dierach, ale teda aj nejakú tú muziku. Ak sa podarí, tak aj základná umelecká škola Jozefa Demeho by si urobila nejaké také sústredenie a že by sme dohodli, aby aj oni tam, detičky naše, vystúpili Terchovej, aby Terchovčani videli, že aj my vieme hrať tu dole. No tak vy určite viete hrať a aká bude dnes hudba podľa teba? No ja myslím, že zaujímavá. Budú to folklórne vystúpenia, ich domáca kultúra, takže myslím si, že u nás to ešte nikto nevidel. Aspoň si nepamätám, že by nejaký bulharský súbor tu vystupoval. Takže uvidíme, čo si pre nás pripravili. Slovo na záver, čo by si odkázal našim divákom takto v úvode leta? V úvode leta, aby si dávali na seba pozor. Tieto búrky sú také, aké sú, aby prežili dovolenky a leto v zdraví. Aby sa šťastní vrátili aj tí, čo idú do cudziny k svojim rodinám, aby sme potom zase mohli načerpaní plných síl pokračovať vo svojej každodennej práci. Moje meno je Miroslav Bartoš, som pôvodom Dolnoohajčan a dnes som sem prišiel, lebo som takým výkonným producentom tohto dnešného podujatia a organizátormi je Obecný úrad Dolný Ohaj a Bulharský kultúrny inštitút v Bratislave. No my sme vám veľmi vďační za to, že toto ste sem priniesli do Dolného Ohaja. Čo konkrétne sa tu bude diať? Bude tu vystúpenie folklórneho súboru Pirinská magia spolu so speváckou skupinou Prosveta z Marikostinova, to je Južné Bulharsko. Táto dedina zhruba by sa dalo porovnať veľkosťou ako také Komiatice. A ona sa nachádza na trojmezí Macedónska, Bulharska a Grécka. Čiže ten javiskový folklór, ktorý tu oni budú dnes interpretovať, obsahuje všetky tieto prvky, pretože je to taký multikultúrny región v tomto slova zmysle. Aký je podľa vás odkaz Cyrila Metoda dnes pre nás? Aby sme pamätali na svoje korene, aby sme si neustále
pripomínali a hľadali skutočný rozmer teda týchto koreňov, aby sme našli to, čo vlastne Cyril a Metod k nám v 9. storočí priniesli, lebo to, čo k nám priniesli, to bolo veľké. A čo to bolo presne? Že keď si napríklad len takú skutočnosť, keď si sprítomníme, že oni prišli a začalo sa práve na našom území, že Božie slovo sa bude hlásať aj v jazyku Slovenov, ktorí boli na našom území, teda predkovia dnešných Slovákov. Čiatka zlaté, prečo ste prišli do tohto kultúrneho domu? Chceli sme sa pozrieť na bulharské tance. Tak ste zvedavé na takéto niečo? Áno. Počúvajte ma, dostali ste vysvedčko včera, že? Mhm. No a aké bolo? Same jednotky. Naozaj, tak potom bude aj nejaká odmena asi. Čo ste dostali od rodičov? Kabelku. Kabelku, akej farby? Zlatej. No super, a ty? Peniaze. Peniažky, no výborne, obi dve veci sa zídu. Čo sa nám predstavte? Laura Cvíková. Koľká tačka si bola? Tretiačka. Tretiačka? Sofia Supeková, do 7. triedy som chodila. Dobre, a bude aj nejaký výlet počas leta? Áno, do Turecka. Do Turecka vy? Tiež do Turecka, lebo ideme spolu. Idete spolu, no tak si to užite potom. Ďakujeme. Dobrý deň, volám sa Vania Radeva, som riaditeľka Bulharského kultúrneho inštitútu v Bratislave a takisto aj som vo funkcii rady Bulharského štátu na veľvyslanectve Bulharskej republiky. Koho ste sem dnes priniesli? Dneska sme priniesli bulharský tanečný a spevácky súbor Pirinská magia z Bulharského Macedónska. O čom sú tie piesne? Tie piesne sú ľubosné, tie piesne, každé národné piesne, aj Slováci máte také isté, oni sú buď ľubosné, buď sú vlastenecké, buď sú, oslavujú krásy Bulharska, prírodné krásy Bulharska, Bulharské hory, more, Egejské, ktoré tiež bolo spoločné, a Ochridské jazero, a tak ďalej. Čiže to sú tie klasické témy, ktoré všetci Slováni ako spolu oslavujeme, čo to je náš folklor. Čo odev? Odev je trošku zvláštnejší ako od ostatných častí Bulharska, hlavne čo sa týka mužského kroju. Dámsky kroj je podobný ako v ostatných častiach Bulharska. Tie červené šatky, tie biele vyšívané košele, tie červené zastiery, všetko červeno-biele. Ale muži majú taký špecifický kroj, že majú ako také balerinky. To možno, že keď ste boli v Grécku, možno, že ste si všimli tento kroj s tými sukničkami bielými, nazbieranými, ktorí muži majú, a oni keď vyskakujú a sa krútia, tak to veľmi pekne vyzerá. Čo by ste odkázali našim divákom? Ja by som odkázala to, čo je veľmi dôležité pre také národy, ako sme my, že musíme si veľmi vážiť a ceniť svoju vlastnú kultúru, ľudovú kultúru, pretože tam veľmi hlboko v našej kultúre ľudovej sa koreni naše sebavedomie, to, že dokážeme vydržať v hociakých podmienkach, že sme takí odolní, silní a pritom srdeční a sa navzájom máme radi. Organizátorom ďakujeme za jedinečný kultúrny zážitok.